Nachádzame sa v Malej Ide, je to dedinka pri Košiciach. Sme v poraste 81A. Porast spravuje Propopulo Poprad SRO. Majetok patrí Spišskému biskupstvu. Ja tu pracujem 15. rok a snažíme sa tu pracovať prírode blízkym spôsobom a hlavne sa tu snažíme využívať potenciál materského porastu a hlavne spojený s prirodzenou oplodou. Uvoľňujeme porast v tých častiach a tej dreviny, kde momentálne prichádza semenný rok. Pekne za mnou vzadu vidno, ako sme uvoľnili a presvetlili porast, keď bola semenná úroda buka, teda bukvice. A keby sa zrobil záber tu presne, kde stojím, tak tu sa nám podarilo, pred 3 rokmi bola semenná obnova žaluďa, duba, a podarilo sa nám dostať dub do porastu v spodnej etáži. Je to pre nás veľmi dôležité, lebo minulé roky sa nám to veľmi nedarilo a snažili sme sa prejsť rôznymi spôsobmi, ako k tomu dôjsť, a najviac sa nám teraz darí pri tom prírode blízkom hospodárení, pri jednotlivom výbere, tak vidno za nami tu nejaké výsledky. Sme blízko Košic, je to metropola východu a ten tlak verejnosti je tu predsa väčší ako v iných častiach Slovenska, tak robíme aj to, čo ľudia chcú. Ľudia chcú presne také lesy, ako sú za mnou, kde ostávajú v poraste hrubé stromy, či už je to buk, dub, borovica, a pomaličky pod nimi sa zdvíha tá prirodzená obnova. Vyzerá to podľa mňa veľmi dobre. Ľudia sú spokojní.